Heavenly Father. Nebeský Otec. My Savior Jesus Christ. Môj záchranca Ježiš Kristus. My indwelling Holy Spirit. Môj Duch Svätý. I adore you. Kláňam sa pred vami. I want to live only for you. Chcem žiť len pre vás. I want to become like you. Chcem sa stať ako ste vy. Full of love for you and for others. Plný lásky pre vás a pre ostatných. May I live in love like fish in the water. Želám si, aby som žil tak živo ako ryby v rieke. So that I may never have in hatred in my heart. Želám si, aby som nikdy nemal nenávisť v mojom srdci. Give us the courage to love the enemy. Daj mi prosím odvahu, aby som dokázal bojovať proti nepriateľovi. So that your own divine character may go through me to everyone. Dovol mi, aby tvoja nebeská vlastnosť prechádzala cez mňa aj na druhých. By doing good, may be your instrument to change the people in the world. Tým, že budem robiť dobre, sa stanem nástrojom zmeny vo svete. Mother Mary, you forgive everyone who are responsible for killing your son. Pana Mária, ty si odpustila všetkým, ktorí boli zodpovední za smrť tvojho syna. Like you, help us to forgive everyone who has done anything wrong to us or to anyone of our near and dear ones. Podobne ako si ty odpustila týmto ľuďom, daj, nech aj my odpustíme všetkým, ktorí robia zle nám. Also to those who are doing evil to our own religion and to Christians. Taktiež, aby sme odpustili všetkým tým, ktorí ránia naše náboženstvo a kresťanov. All the angels and saints, pray for us. Všetci anjeli a svätí, orodujte za nás. So that we may be also with you in heaven one day. Aby sme sa s vami stretli v nebi jedného dňa. To glorify God with all our heart. Aby sme mohli chváliť Boha celým našim srdcom. We want to experience their kingdom already here. Chceme zažiť takéto kráľovstvo spolu všetci v tom nebi. Maybe grow in this kingdom experience until we reach heaven. A zažívajúc takéto nebeské kráľovstvo, aby sme sa naozaj dostali do neba. We make this prayer through Christ our Lord. Skrze Krista nášho Pána. Amen. We already saw in the morning that God is love. Už ráno sme videli vlastne, že Boh je láska. Is God is selfless love. Ak Boh je nezištná láska. And therefore he does not know what is hate and anger. Preto nepozná žiadnu nenávisť ani zlosť. But we know it. Ale my to poznáme. Because we have got selfishness in us. Pretože v nás je táto sebeckosť. If I cannot do what I want, keď nemôžem urobiť to, čo chcem, or if I expect something and if it does not happen, ak očakávam niečo, čo sa nakoniec ale nestane, then I get angry. Vtedy sa nahnevám. Is it true? Je to pravda? Yeah? Ah. Yeah. So often, if I cannot do my will, my plan, then I get angry. Tak veľakrát sa stáva, že pokiaľ sa mi nepodarí presadiť svoju vôľu, nahnívam sa. But it is not so in God. Ale nie je to tak u Boha. He is sad when we are not living up to that. On je smutný, pokiaľ nežijeme podľa Neho. That is why He has come down from heaven to save us. A preto zostúpil z neba, aby nás zachránil. He is ready to do any extent to save us, to bring us back. Chce nás zachrániť do krajnosti, robí preto všetko. However bad we may be. Akokoľvek môžeme byť zlí. Whoever asks pardon from the Lord, you are forgiven. Ktokoľvek poprosí Boha odpustenie, vždy sa mu odpustí. And this is God. A toto je Boh. What about us? What is our character? Je to vlastne naša vlastnosť? No, I won't forgive. Nie, ja neodpustím. I hate that person. Nenávidím toho človeka. I want to destroy that person. Chcem ho zničiť. I'll speak ill of that person to everybody else. Ohováram ho všade, kam chodím. And therefore, our hatred in the hearts of people. A takýmto spôsobom sejeme našu nenávisť aj v srdciach druhých ľudí. That is not God's character. Ale toto nie je vlastnosť Božia. Jesus never accused the Jews, the authorities for killing him. Ježiš nikdy neobvinil Židov ani tie autority, ktoré za to mohli, za to, že ho zabili. What did he say? Čo povedal? Father, forgive them. They do not know what they are doing. Otče, odpusť im, nevedia, čo činia. What does it mean? A čo to znamená? When
a man is normal according to God, pokiaľ je človek normálny podľa vo Božích očiach, like God, he must love everyone and forgive everyone. Podobne ako Boh, aj on musí milovať všetkých naokolo. When he is spiritually sick, pokiaľ je duchovne chorý, he is not normal, nie je v jeho očiach normálny, and therefore he has got wrong things in his mind, a preto má aj také zlé veci vo svojej mysli, wrong value system in his mind, nesprávny hodnotový systém vo svojej mysli, and therefore he will act accordingly, a podľa toho bude aj konať, and there will be, when he cannot do what he wants, then you'll be hating, a keď nemôže robiť to, čo chce, tak bude nenávidieť. Maybe cruel to others. Možno, že bude krutý k druhým. Spoiling their names. Bude ničiť ich meno. That person is not normal. A takýto človek nie je normálny. I'm not speaking about psychology. Nehovorím však o psychológii. According to psychological study, says 51% of people are behaving in a particular way, then that is normal. Podľa psychológie, alebo psychológia nám hovorí, že 51% ľudí sa koná určitým spôsobom a to sa nazýva normálny spôsob. But only one man is normal. Ale len jediný človek je normálny. Jesus Christ. Je to Ježiš Kristus. He made me according to his image. On ma stvoril na svoj obraz. And therefore, if he continues to love without hating, a preto aj pokiaľ on naďalej stále ma miluje bez tej nenávisti, and that is normalcy of God. A to je vlastne tá normálnosť v očiach Božích. Therefore, I cannot react to my selfishness. Že nemôžem vlastne ako keby reagovať na moju sebeckosť. Now, remember Jesus from the moment of his arrest till he died. Predstavte sa, spomíname si na Ježiša od momentu, kedy ho zajali až po jeho smrti. Did he speak a single word against those who did evil to him? Vyriekol snáď jediné slovo voči tým, ktorí mu robili zle? Did he curse anybody? Preklínal niekoho? Did he get angry at anybody? Bol nahnevaný na niekoho? Never. Nikdy. See, the scourging was so terrible that it pierced his flesh. Keď ho bičovali, bolo to také strašné, že kúsky jeho kože odlietávali na bok. Like anyone of us, he cried, yes. Áno, určite plakal, ako každý z nás by plakal. But because the pain of the flesh. Ale bolo to kvôli bolesti tela. But never reacted. Ale on nikdy nereagoval na to inak. And said, Father, forgive them, they do not know what they are doing. A preto vlastne aj Boh im odpustil, pretože a povedal, Bože, odpustím, lebo nevedia, čo činia. The person continues to love and forgive. That is the character of a mature person. Tento človek naďalej miloval, nikdy nenávidel a toto je vlastne ten charakter alebo tá vlastnosť Božia. That is Christian. To je kresťanská vlastnosť. Christian shares the maturity of Jesus' life in my life, in his life. Každý kresťan by mal mať podiel na tom, ako to aj Ježiš zdieľal vlastne ďalej, že nešíril tú nenávisť, ale naopak lásku. And when we come down from that quality of Jesus, a keď when we come down from that mature quality of Jesus, keď vlastne tak sa to založíme na tejto zrelej vlastnosti Ježiša, that is sin. To je, pokiaľ teda sa od nej odkloníme, tak to je hriech. Because in all that areas I am acting according to my selfishness. Pretože vo všetkých takýchto oblastiach konám podľa svojej sebeckosti. And therefore I try to hide or protect my selfishness. A takýmto spôsobom si snažím ako keby ochraňovať to svoje sebectvo. Jesus had nothing to protect. Ježiš nemal nič, čo by ho ochránil. Therefore, this also shows us, when we suffer, and if you do not react, takisto nám Ježiš ukazuje, že keď trpíme a na to teda nereagujeme, we are becoming more perfect like Jesus. Stávame sa dokonalými, ako je aj Ježiš. We find in 1 Peter, v 1. Petrovom liste nachádzame, chapter 4, v 4. kapitole, verse 1, v 1. verši, keď teda Kristus trpel v tele, aj vy sa vyzbrojte tým istým zmýšľaním. Lebo ten, kto trpel v tele, skoncoval s hriechom. So there we must put on the same attitude of Jesus on the cross. Musíte prijať taký istý postoj, ako mala Ježiš na kríži. Why? Prečo? When I suffer like Jesus, I am fighting not the enemy outside, the enemy inside my selfishness. Keď trpím, ako trpela Ježiš, nebojujem voči nejakému nepriateľovi, ktorý je vonku, ale voči nepriateľovi, ktorý je vo mne, voči zlému duchovi. And that is Christianity. A toto je kresťanstvo. So dear friends, we are called for that.
Takže drahí priatelia, k tomuto sme všetci pozvaní. The Christian understands the real enemy is my selfishness. Kresťania rozumejú pod skutočným nepriateľom moju vlastnú sebeckosť. And those who are doing wrong to me are somehow permitted by God to check my selfishness. A tí, ktorí mi robia zle, majú akýmsi spôsobom dovolené od Boha, aby tak robili, aby dokázali útočiť na moju sebeckosť. Again, react to that? A ak budem teda na to reagovať, then I become like the evil one. Potom sa stanem ako ten zlý. And when I consider the other person mercifully, ale pokiaľ sa budem k tej druhej osobe správať s milosrdenstvom, he doesn't understand. On potom nebude rozumieť, že prečo tak robí. He's abnormal. On nie je normálny. Yeah, that person has no love in his heart. Tento človek nemá rád sám seba, svoje srdce. And therefore he's under the power of evil one. A preto vlastne ten človek, ktorý nám robí zle, je pod vplyvom zlého ducha. As I do not want to go to hell, I do not want that person to go to hell. Nechcem teda, aby tento človek išiel do pekla. And therefore, I got love for that person, compassion for that person. A preto musím cítiť súcit voči takémuto človeku, musím ho mať rád. And then I become really a Christian. A vtedy sa stanem skutočným kresťanom. That's why Jesus says. A to je preto, a práve preto Ježiš hovorí. Matthew 5:39. V Matúšovom evanjeliu 5. kapitola 31. verš. Do not react to the evil one. Neodpovedajte zlému. This one word, but it is whole Jesus' life. Je to jediné slovo, ale toto všetko vlastne znamená tú živosť Ježiša Krista. Whoever did wrong to him, he never reacted anything negatively. Ktokoľvek mu urobil hocičo zlé, tak Ježiš nikdy na to nereagoval. And especially we can find it when he suffered. A hlavne to vidíme, keď trpel. He was ready to lose his name. Bol ochotný dokonca prísť aj o svoje meno. Fame. Svoju slávu. Anybody can say anything against him. Všetci hovorili niečo zlé proti nemu. He did not bring down curses on them. A nepreklínal ich. Though James and John asked Jesus to bring curses because the Samaritans did not receive Jesus. Jakub a Jan asked Jesus to bring call fire from heaven on Samaritans. Požiadali Ježiša, zvolaj oheň z neba na tých Samaritánov. Because they did not receive Jesus. Pretože neprijímali Ježiša. No, but Jesus said no. Ale Ježiš povedal nie. So, only when Father allows them to come to Jesus, only then they will come. Takže len keď Boh ich miluje a volá ich k Ježišovi, tak vtedy naozaj prídu. After the death and resurrection of Jesus, many Samaritans believed. A na základe zmŕtvychvstania Ježiša Krista, toto všetko vlastne sme uverili. God is patient. Boh je trpezlivý. But we are not patient. Ale my nie sme. So we aren't react very fast. My veľmi rýchlo dokážeme reagovať na hociaké situácie. So dear friends, this patient loving attitude in the midst of suffering is Christ's attitude. Takže drahí priatelia, práve takéto súcitné a láskyplné reagovanie možno na nejaké zlé správanie od druhých je práve to, akým príkladom nám ide Ježiš. That we must make that our own. Musíme to robiť takto sami. Only then the meaning of our baptism will come to our life. Len vtedy skutočný význam nášho krstu príde do nášho života. Otherwise, the power of the baptism will not come to our life. V opačnom prípade by sila krstu nevstúpila do nášho života. Baptism is call to live the life of Jesus in my life. Krst je akési povolanie mňa samého, aby som žil život podľa života Ježiša Krista. I do not want to live the pagan way of living, as we said just in the previous class. Nechcem žiť pohanským spôsobom života, ako sme si povedali na predošlej prednáške. I want to live a divine life of Jesus. Chcem žiť večný život Ježiša. That is the meaning of our baptism. A to je význam nášho krstu. I renounce Satan and all his works. Zriekam sa Satana a všetkých jemu podobných. Selfishness. Všetky jeho slova, ako sú napríklad sebectvo. Unforgiveness and anger. Neschopnosť odpúšťať a hnev. And not believing and trusting God. Nedostatok dôvery v Boha. So therefore worry and anxiety. Všetky starosti a úzkosť. Always fear of what is going to happen. To, že pociťujeme strach nad tým, čo sa asi stane.
Look at as men and women as an object of satisfying the lust. To, že napríklad pozeráme na muža alebo ženu ako na nejaký predmet uspokojovania našich potrieb a žiadostivosti. I want to live for my name and fame and so on. Chcem žiť len pre svoje meno, pre svoju slávu a tak ďalej. I want to exploit the poor persons. Ak niekto napríklad využíva chudobných ľudí, úbožiakov. And then I call the devil to get what I want. Vtedy ako keby pozývam diabla, aby robil čo chce. That is a pagan way of living it. Ale toto je pohanský spôsob, akým žijú. Dear says, you got a father. Ale na druhej strane nám Ježiš hovorí, ale vy máte otca. As children have got the earthly father. Tak ako aj deti majú svojho starého otca. Especially in the cases of children who are born in the sacramental marriage. A teda hlavne deti, ktoré sa rodia v sviatosti manželstva. And then God's love is given by this father to the children. A vtedy aj Božia láska sa dáva cez rodičov týmto deťom. They feel accepted. Tie deti to budú prijímať. Loved. Budú ho milovať. Appreciated. Budú si ceniť to, že to majú. The children can trust in that father. Deti môžu veriť svojmu otcovi. They see the models of father and mother totally selfless for the children. Vidia modely otca aj matky, ktorí sú úplne nezišní voči svojim deťom. That the parents are showing God's selfless love. A vtedy tí rodičia prejavujú Božiu nezištnú lásku. And children will see the parents, what a wonderful people. A deti pozerajú na svojich rodičov a pomyslia si, akí úžasní ľudia. And they become like the parents. A podobne sa aj stávajú takými ľuďmi ako parents sú. Parents are like a God. Tí rodičia sú akoby podobou Boha. And therefore, parents are transparent people through whom people can go to God. A preto aj rodičia sa stávajú akými si až takými transparentnými ľuďmi, cez ktorých tie deti sa môžu dostať k Bohu. That's Christian life. A to je kresťanský život. And therefore, children might do something wrong. Pokiaľ by tak nebolo, tak deti by mohli urobiť niečo zlé, nesprávne. For example, when I was a small boy, I tried to play with the things. Napríklad, keď som bol malý chlapec, no, rád som sa hral s hociakými vecami. And the parents went to the church, I tried to play with the timepiece. Alarm clock. Tak keď rodičia išli do kosa, tak som sa hral s takými starými budíkmi. And then I broke the spring because I tightened too much. Tak moc som ich natiahol, tak som až zlomil jednu takú spružinku. When the parents came, keď prišli rodičia, they knew that I did it. Hneď zistili, čo som spravil. They beat me. Zbili ma. I'm not angry with them because I deserve it. Nehneval som sa na nich, lebo som si to zaslúžil. But God would not do that. Ale Boh by to neurobil. God is my son, you have done wrong. Povedal by, synku, zhrešil, urobil si niečo zlé. And learn from it and so that you behave properly in the future. Pouč sa z toho a už to viac nerob v budúcnosti. So that must be our attitude towards our children. A takto by sme aj my mali, takýto postoj by sme mali mať voči našim deťom. God's compassionate, merciful love is shown to our children. Božia súcitná láska sa takto prejavuje svojim deťom. And then, seeing this, children will learn, this is the way my parents lived and taught me. A potom si aj tie deti pomyslia, áno, toto presne robili moji rodičia a toto ma naučili. Oh, my parents are saints. Moji rodičia sú svetci. And I want to be like them. A chcem byť ako oni. This is the attitude of Teresa of Child Jesus. A toto je vlastne práve postoj Ježiša. No, but the attitude of Teresa of Child Jesus. Teresky sú, aha, Ježiškovej. That is, my parents were living a very holy life, therefore all that I got is from my parents. To znamená, že moji rodičia sa snažili žiť naozaj svätý život a ten potom dávali ďalej svojim deťom. So that is what we must teach our children. A to je to, čo musíme naozaj učiť našim. Unless the parents are changed into holiness, they cannot do that. Pokiaľ sa rodičia nestanú svätými, nedokážu to. In other words, they are freed from their selfishness. Inými slovami, sú musia byť oslobodení od svojej sebeckosti. And therefore, the selfishness is first shown through our anger. A preto aj vlastne sebeckosť sa ako prvým krokom, alebo teda prvým príkladom sebeckosti je, keď ju prejavíme v našom hneve. Because what I want to do, it is not happening. Pretože práve vtedy to, čo chcem, aby sa stalo, sa nedieje. Therefore I am angry and hate people.
A vtedy som nahnevaný a nenávidím ľudí. Remember, that is the time when God gives us be patient with me. Ale teraz je čas, keď nám Boh hovorí, buď trpezlivý so mnou. Everything is under my control. Všetko mám pod kontrolou. You can correct them, but never be angry. You can correct people, but môžete sa snažiť možno napraviť ľudí, ale nemôžete byť nikdy na nich nahnevaní. We find in Matthew. Nachádzame to v Evanjeliu podľa Matúša. Chapter 5. 5. kapitola. Verse 21. 21. verš. And 22. A 22. Počuli ste, že otcom bolo povedané, nezabiješ. Kto by teda zabil, pôjde pred súd. No ja vám hovorím, pred súd pôjde každý, kto sa na svojho brata hnevá. Kto svojmu bratovi povie, hlupák, pôjde pred veľradu. A k tomu povie, ty bohapustý blázon, pôjde do pekelného ohňa. So, to get angry and say angry words is not from God. Čiže pokiaľ sa hnievame na niekoho a hovoríme aj také slova v tej zlosti, tak to nepochádza od Boha. Once I was traveling in a car going to some place in India. Raz som cestoval autom na jedno miesto v Indii. And then on the way I was passing through a lake by the side of the lake. A prechádzal som popri jazeru. And then it was around 11:30. Bolo okolo 11:30. And the lake was very calm. A to jazero bolo veľmi pokojné. I could see the blue sky and the sun and the shining reflected in this lake. Videl som v ňom odraz slnka, oblohy v tom jazere. And the Lord said in my heart. A Pán prehovoril v mojom srdci. This must be the state of your heart. Takéto musí byť stav tvojho srdca. So if my heart is calm, ak moje srdce je pokojné, whatever be the situation, akákoľvek bude tá situácia, I can reflect God in my heart. Môžem odraziť Boha vo svojom srdci. In my behavior to people. In my behavior to people. V mojom správaní voči ľuďom. And then, therefore, every situation when another person does wrong to me, tak v hociakej situácii potom, keď mi niekto urobí niečo zlé, He's for me to practice patience and forgiveness. Boh mi hovorí, buď trpezlivý a odpúšťaj. So that crush my selfishness. A takto, takýmto spôsobom sa snažím ma nutiť, aby som nabúral svoju sebeckosť. To become like Jesus. Aby som sa stal podobný Ježišovi. And that's my Christian vocation. A to je naše kresťanské povolanie. Whereas if I get angry, kedykoľvek sa nahnevám, what does it mean? Čo to znamená? I do not have self-control. Nemám ako keby takú sebakontrolu. I do not have love in my heart for that person. Nemám dostatok lásky pre toho človeka v mojom srdci. I am filled with my wrong understanding. Som celé naplnený takým nesprávnym pochopením. I am spiritually sick. Som duchovne chorý. When you get headache and fever, we go to the doctor. Keď napríklad nás bolí hlava, tak ideme k doktorovi. I say, doctor, I am sick. Povieme, doktor, som chorý. That is physical sickness. To je ale fyzická choroba. When I'm getting angry? Keď sa nahnevám? Spiritual sickness. Je to duchovná choroba. Therefore, to which doctor should you go? Tak ku ktorému doktorovi by som s tým mal ísť? Who has lived that? K tomu, ktorý to zažil. To Jesus. K Ježišovi. Yes, I want to be like you. Pretože ja chcem byť ako ty. You never reacted. Ty si nikdy na to nereagoval. You are giving chances to me as you had chances. Jesus, you are giving chances, opportunities for me. Dávaš mi šance. So that I can forgive and be patient like you. Aby som mohol byť tiež takýto odpúšťajúci a trpezlivý, ako si bol ty. I can be like you. Môžem byť ako ty. If you understand this secret of holiness, ak pochopíte toto tajomstvo svetosti, you can grow in holiness very fast. Budete veľmi rýchlo rásť vo svetosti. But what are we doing? Ale čo robíme? In the natural level. Taký náš prirodzená úroveň, prirodzený level. Not living by faith. Nežijeme podľa viery. Therefore, I want to live according to my self-will. Chcem väčšinou žiť podľa svojej vlastnej vôle. And therefore, I don't want to change. A preto sa nechcem zmeniť. Therefore, I get angry. Vtedy preto sa aj hnevám. So if we are getting angry, we are refusing the chance for me to grow in holiness. Čiže pokiaľ sa nahnevám, tak odmietam šancu pre moju svetosť. I do not want to crush my selfishness. Nechcem akýmsi spôsobom nabúrať svoju sebeckosť. I want to live my worldly way of living.
Chcem žiť taký svoj život po svojom, taký uzavretý. I want to live according to my selfishness and self will. Chcem žiť podľa svojho sebectva a vlastnej vôle. So I am fighting against God. A tým pádom aj bojujem proti Bohu. God sent that person to me that by forgiving and being compassionate to that person. Boh mi ukazuje, ako byť súcitný a trpezlivý s tým človekom. And I can grow like Jesus. A ja môžem rásť ako Ježiš. But I do not want to get that help or to become like Jesus. Ale pokiaľ to sa nechcem stať podobný Ježišovi. I want to live my worldly selfish life. Chcem žiť svoj vlastný sebecký život. But I am a Christian. Ale som kresťan. No, but you are not becoming Christian. Ale nie, nestávaš sa takto kresťanom. Yeah, do you understand? Rozumiete? Yes, do you understand? So, therefore, these are opportunities. Takže toto sú príležitosti. And once we make these opportunities our own, a keď si vlastne tieto príležitosti vezmeme aj k sebe do svojho srdca, our life is changed. Vtedy aj náš život sa zmení. Then we understand the secret of holiness. Vtedy pochopíme tajomstvo svetosti. We know the secret of patience. Poznáme vtedy tajomstvo trpezlivosti. We understand the secret of divine life. Pochopíme aj tajomstvo večného života. To this you have been called. A k tomuto ste boli všetci povolaní. 1 Thessalonica 4:3. V prvom liste Solunčanom, 1. kapitola, 3. verš. This is the will of God, your holiness. Je to vôľa Božia, aby ste dostali svätý život. So do you want to be holy? Chcete byť svätý? Nie. Nie? So, if you want to be holy, then you must accept this situation. Takže ak chcete byť svätý, musíte konať podľa tohto. So God is using the abnormal people to make us more normal. Takže Boh akýmsi spôsobom využíva tých v jeho očiach nenormálnych ľudí, aby nás priviedol k normálnosti. And then we must thank God for those people. A za to musíme ďakovať Bohu za týchto ľudí. Lord, you are trying to make me in my little small life of 70 or 30 or 50 years. If you are going to make me normal in my 30 or 50 years. Ty sa snažíš zo mňa urobiť v podstate normálneho človeka, či už mám 40, 50, 60 rokov. Through these people. Cez týchto ľudí. Now, if you have seen the Pieta in Vatican. Ak ste videli Pietu vo Vatikáne. That is, Mother Mary has got the dead body of Jesus in her lap. Pána Mária drží vo svojom náručí mŕtve telo Pána Ježiša. So that is the patronka slovenská. Patronka slovenská. So, when Michelangelo saw a marble piece. Takže keď Michelangelo videl kúsok mramoru, which was rejected by other artists, that marble piece was rejected by other artists. Ostatní umelci práve tento kus mramoru odmietli. He said, yeah. On povedal áno. From this we can form the Pieta. Z tohto kusu kameňa môžem vytvoriť Pietu. And he out of that rejected marble piece made most beautiful art of the world. A práve z tohto takého zavrhnutého kusu kameňa vytvorila si najznámejšiu sochu. That you and me. Tak ako aj tak aj vy aj ja. The all our sin is that rejected marble piece. Každý jeden hriech je ako keby také odmietnutie, je taký odmietnutý kameň, kusok mramoru. That was living his own life without being cut or touched. Ktorý si žil len tak svoj vlastný život bez toho, aby bol nejakým spôsobom upravený. Then what did Michelangelo do? Ale čo urobil Michelangelo? Chisel and hammer. Čiže používal kladivko a vytvoril z toho som? Ton, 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 ton. Čuk, čuk, čuk. And there, and then each part which is not the Pieta is removed. Takže každá tú časť, ktorá nepatrila do tej sochy Piety, tak práve tu odstránil. And then the Pieta emerged. A vtedy sa vlastne tá, celá tá socha Piety zrazu tak zjavila. That is what God wants with you and with me. A to isté od nás chce Boh. So those people are people who are chiseling like Michelangelo did on this marble piece. Takže títo ľudia, ktorí nám robia zle, sú ako keby ako ten Michelangelo, ktorý vlastne opracovával ten kameň. If the marble piece had a little consciousness. If the marble piece had little consciousness. Ak by tento kúsok mramoru mal nejaké svedomie. Today cried. Ale možno, že by plakal, volal. But we have got consciousness, therefore we cry. No a my máme vedomie, takže preto aj plačeme. Because we feel pain.
Pretože cítime tú bolesť. But not this marble piece. Ale pri mramore to tak nie je. Are you ready to become like this marble piece, like Jesus? Chcete sa stať takýmto kuskom mramoru ako aj Ježiš? Then, just Michelangelo could perform a perfect statue of the Mother Mary and the dead body of Jesus. Tak ako sa aj Michelangelovi podarilo vytvoriť nádhernú sochu Panny Márie a Ježiša. So also, Jesus can create in me the perfect image of Jesus. A takisto aj Ježiš môže vo mne vytvoriť nádherný obraz Ježiša Krista. There's very short time. Máme veľmi krátky čas. From the day of your baptism till death. Od dňa, kedy ste boli pokrstení po vašu smrť. But more than half of the time must have passed now. We wasted our most of our time now. Ale už doteraz sme možno veľa času premrhali. Only very little time left. A máme len málo času, ktoré nám zostáva. You do not know whether tomorrow you will die or not. Neviete, či zajtra nezomriete. But are you ready to become this perfect image of Jesus? Ale ste pripravení, aby ste stali takýto dokonalý obraz Ježiša? Possible, are you ready to forgive everyone? Ste pripravení odpustiť každému? Am I ready to bring Jesus forgiving love into my life? Som pripravený priniesť božskú odpúšťajúcu lásku do môjho života? And when I do that, I experience the power of the Lord. Keď to tak robím, tak zakúšam skutočnú moc Pána. So, I want to be like the Pieta. Chcem byť ako táto Pieta. I want to be like the like Mother Mary holding the Jesus dead body. Chcem byť ako táto socha Panny Márie, ktorá drží vo svojom náručí Ježiša. All that is selfish of the world is gone. Na tejto soche vlastne všetka tá sebeckosť sveta je preč. I want God. Chcem Boha. I want to be holy. Chcem byť svätý. I want to be like Jesus. Chcem byť ako Ježiš. If that goal is there, ak tento cieľ mám pred sebou, no problem in overcoming any the enmity. Nebudem mať žiadnu ťažkosť prekonať akýkoľvek problém. Do you know the story of St. Thomas More? Poznáte príbeh svätého Tomasa Mora? He was the chancellor of King Henry the 8th in England. Bol to poradca kráľa Henricha 8. v Anglicku. He did not want to become, but the king wanted him by all means. Nechcel sa ním stať, ale kráľ ho potom poprosil. And then the king wanted that he divorce his wife and marries another lady. A kráľ ho teda požiadal, aby ho rozviedol so svojou ženou a aby si zobral inú ženu. But Sir Thomas More said, my lord king, it's wrong. Ale svätý Thomas More mu na to povedal, môj drahý pane, to je nesprávne. It's against God's commandment. Je to proti Božiemu prikázaniu. It's against the teaching of the church. Takže je to aj proti učeniu cirkvi. That made the king angry towards him. To kráľovi vyvolal obrovský hnev. And then he manipulates accusations against him. Že zmanipuloval určité obvinenia voči Thomasovi Morovi. And saying that he is planning treason, means the against the state. A vlastne rozšíril o ňom, že plánuje akúsi zradu proti štátu. And finally he condemned to death. A nakoniec ho odsúdil aj na smrť. He had no reaction. Sir Thomas More did not have any reaction to the king. Thomas More vôbec na to nereagoval. I want to be a good subject of my king. Chcel byť dobrým predmetom svojho kráľa. But first I must be a child of God at all times. Ale vždy na prvom mieste musím byť dieťaťom Božím. But even if the king kills me, no problem. A ak ma aj kráľ zabije, žiadny problém. His beloved wife said to him. Jeho milovaná wife told him. Žena mu povedala. Why can't you agree to what the king says? Then you can live for another some 20-30 years. Prečo nesúhlasíš s tým, čo povedal ten kráľ, a potom budeš možno žiť ďalších 20-30 rokov? Then he asked the wife. A on sa spýtal tej svojej manželky. Okay, I live physical life 20 or 30 years if I please the king. Dobre, ak budem žiť tých 20-30 rokov a poteším tým kráľa. But after that? Ale potom? Then I must go and see my
eternal king. Ale potom pôjdem a uvidím svojho večného kráľa. Then I will be rejected there. A on ma možno odmietne. Because I did not do my responsibility to him. Pretože som neprejavil zodpovednosť voči nemu. So, what should I do? Čo by som mal teda robiť? And the wife said. A manželka mu povedala. Then first obey God. Takže na prvom mieste poslúchaj Boha. Be willing to die. A teda súhlas s tou smrťou. Once we know the purpose of our life, we know what to do. Keď poznáme cieľ nášho života, vždy vieme, čo máme robiť. If we do not know the purpose of our life, we will not do it. Ak nepoznáme cieľ nášho života, nebudeme to vedieť. And but Sir Thomas More knew about please my eternal king. Tak podobne ako aj Thomas More to vedel, musím vždy chcieť potešiť svojho nebeského kráľa. He never lost his peace. Nikdy neprišiel o svoj pokoj. When his head was put on a wood, not cut his head with the axe. Keď položil vlastne svoju hlavu, svoje ruky na drevo, kde mu mali odťať hlavu. He first put his head down there. Len tam veľmi pokojne vložil tú hlavu. Then his beard was there. Bola tam jeho brada. He told the executioner laughing, my beard has done no wrong, so let it not be cut. Povedal tomu, ktorý ho mal popraviť, moja brada neurobila nič zle, tak prosím, nech tá nie je sťata. And then he put the beard forward and put his head down. A tak vlastne si vystrel tú bradu dopredu a hlavu sklonil. And he was cut, in one cut, and head was separated. A iba stačil teda jeden sek tou sekerou a hlava bola odťatá. This is life. Toto je život. I, by the divine power, I overcome my human reaction. Mocou od večného Boha dokážem vlastne prekonať to, že reagujem na také zlé veci. Their models are for us to live our life today. Máme mnohé príklady, podľa ktorých máme žiť náš život dnes. That's why we must read the life of saints. Preto musíte čítať životopisy svätých. The way they imitated Christ, I also want to imitate Christ. Oni sa snažili napodobňovať Ježiša a preto aj ja musím napodobňovať Krista. So, now these are opportunities for me to become more Christ-like. A toto sú príležitosti preto, aby som sa stal viac podobný Ježišovi. And therefore, the one who is doing wrong to me is in God's eyes not normal. A preto ten, kto mi robí zle v Božích očiach, nie je normálny. So, the God has got a compassion for him. Ale Boh cíti súcit voči nemu. I also like God do not want that person be eternally lost. A ja takisto ako Pán nemám chcieť, aby ten človek bol na večné veky stratený, zatratený. I know that through this God wants me to become like him. Musím sa preto snažiť podobať Bohu. I also want his salvation. I also want the enemy's salvation. A preto chcem aj to, aby sa môj nepriateľ zachránil. And therefore I do not react. A preto na to vôbec nereagujem. I show mercy to him, do good to him. Preukazujem mu milosrdenstvo a lásku. And then Christ's patience comes into my life and become like Christ. A vtedy aj Ježišova trpezlivosť vstúpi do môjho života a ja sa viac stanem podobným Ježišovi. Christ's compassion comes to me and make me like Jesus. Kristov súcit vstúpi do mňa a urobí ma podobným Ježišovi. And then the enemy changes. A vtedy aj ten nepriateľ sa zmení. So, this is Christian life. Toto je kresťanský život. I need to have inner awareness of what is right in the sight of God. Musím mať musím akosi vnútorne pochopiť, čo je správne v očiach Božích. You see the one who is going to the Olympics. Poznáte možno niekoho, kto ide na olympiádu? That person must have been training for so many years. Ten človek určite musel trénovať toľko rokov. A goal, yes, I want to win the first prize in the Olympics. A má jeden cieľ, chcem vyhrať prvé miesto na olympiáde. And therefore he is ready to do any amount of hard work. A preto vlastne je aj ochotný robiť strašne veľa vecí preto, aby sa mu to podarilo. And when he is running, a keď beží, others will say, take Coca-Cola or you are doing wonderful and so on. Tí ľudia okolo neho mu kričia, že daj si kolu, ale ide ti to super. He has no time to look at anywhere else. On sa nepozerá na nič iné. He has got the goal. I want to be there first. Má len jediný cieľ. Chcem byť prvý. That is to be a Christian. A to znamená aj byť kresťan. I want to be like Christ. Chcem byť ako Kristus. Let the world do anything to me. Svet pre mňa nič neznamená. I want to be in Christ. Ja chcem byť ako Kristus. Chcem prísť k nemu. Dear friends, that must be our attitude.
A toto by mal byť aj náš postoj. Then we will not be angry with anybody. Vtedy sa nebudeme na nikoho hnievať. They in their weakness have done it. They in their weakness have done wrong things to me. Vo svojej slabosti mi urobili zlé veci. And therefore I must compassion for them. A preto musím voči nim cítiť súcit. In that way I grow like God. Takýmto spôsobom budem rásť ako Boh. But dear friends, to be a Christian is a real challenge today. A preto byť kresťanom je dnes veľká výzva. Now, if I do not do that, what happens? Ak sa tak nedie, ak to tak nerobím, čo sa stane? Now, hatred is the character of the devil, I already said. Nenávisť je vlastnosť od zlého, už som to tak povedal. And therefore, if I do not forgive, to znamená, who comes into my heart? To znamená, že ak neodpúšťam, kto vstupuje do môjho srdca? Who comes? Kto? The angel? Huh? Who comes? When I do not forgive, when I love and forgive, the God spirit comes to me. When I do not forgive? Že keď odpúšťam a milujem, tak Božia vlastnosť prichádza, Boží duch do môjho srdca. Ale kto vchádza do mňa, keď nenávidím, keď robím zle? Who comes? Okay. You know the truth. Takže vy poznáte pravdu. Now you have to put into practice. Ale musíte to aj praktizovať. So, we hear in Ephesians, v liste Efezanom, chapter 4, 4. kapitola, verse 26 and 27. 26. až 27. verš. Hnevajte sa, ale nehrešte. Slnko nech nezapadá nad vašim hnevom. A nedávajte miesto diablovi. So, do you want to allow the sun to go down in the evening with our anger inside? Chcete azda, aby slnko zapadlo a vy budete cítiť vo svojom srdci hnev? Then we also go down in the sight of God. Potom pôjdeme dolu aj vlastne vo očiach Boží. We'll go with the sun down. Pôjdeme ako keby, či zapadneme ako to slnko. No, when sun goes down, the light of forgiveness must come into my heart. Predtým, ako slnko zapadne, musím vo svojom srdci pocítiť svetlo odpúšťania. Otherwise, the darkness of outside and the darkness will be inside. A ak to tak nespravím, tak aj tá tma zvonku vstúpi aj do môjho srdca. And then the devil's darkness will come to my heart. A vtedy aj diablová temnota vojde do môjho srdca. I will not forgive that person. Neodpustím tomu človeku. I want to kill that person. Chcem ho zabiť. I hate that person. Nenávidím ho. Whose spirit is there? Koho duch takto hovorí? Whose? Koho? So, therefore, every anger is inviting, in every anger, we are inviting the power of evil into our life. Čiže v akomkoľvek hneve pozývame možno takú moc zlého do nášho života. Teraz lepšie? Yes. Prepáčte. So, it's important that we learn to forgive anyone who does wrong to me. We learn to forgive everyone who wrongs me. Teraz si predstavte, že sa naučíme odpúšťať každému, kto nám urobil zle. I remain like the calm lake. Predstavte si aj to jazero, to pokojné jazero, ktoré som už spomínal. Then I can reflect God. Vtedy dokážem aj ja odrážať Boha. So when others do wrong to me, čiže keď mi urobia ostatní niečo zlé, I must be still. Musím aj ja zostať pokojný. So here he says, angry but do not sin. Môžete sa hnievať, ale nehrešte. It's possible that I may get angry. Možno, že sa nahnievam. You are in the family life. Máte rodiny. Husband says something. Možno, že niekto niečo povie. And you get angry. A vy sa nahnievate. You also say something. A potom tiež niečo poviete. For how long time can you keep that bitterness or anger? Ako dlho dokážete v sebe mať takúto zatrpknutosť alebo hniev? For how many hours? Koľko hodín? Huh? Three or five? For days. No, hours. Hours. So, Jesus gives, he is more generous. Or God says, he is more generous. Till sunset. Ježiš nám hovorí veľmi jasne. Len do západu slnka.
So if you are you got angry in the morning, okay, you can even 7-8 hours also, no problem. Čiže ak sa nahnevate ráno, tak do západu slnka sa musíte zmieriť. But before sunset. Ale predtým západom slnka. Otherwise, there is darkness outside and the spiritual darkness of unforgiveness inside. Inak v opačnom prípade vstúpi aj do nášho srdca tma, ako je tá tma vonku. And then in that darkness, the power of evil comes to me. A tá tma predstavuje temnotu od diabla. Then he gets a 5-star hotel in me. A 5-star hotel room. 5-star hotel, no? Hotel. Uh-huh. Okay. Predstavte si, že naše vnútro je 5-hviezdičkový hotel. Because he has not earned for it, but he gets a very cozy place in my heart. No, nezaslúžil si to a má tam veľmi pohodlné miestečko v mojom srdci. God prepared me, but I gave it to the devil. Pán ma pripravil, ale ja som to miesto dal diablovi. And then God says, when you are not forgiving, you are giving room, 5-star hotel room, for the evil one. Preto aj pán nám hovorí, že pokiaľ neodpúšťate, tak dávate, ako keby uvoľňujete toto miesto pre diabla. And then he says, no, I will not go from here. A on si hovorí, ja od teba neodídem. And I will make you get more and more angry. A urobím ťa ešte viac nahnevaným. Then I will make you kill that person. A možno, že ťa prinútim, aby si ho zabil. Or I will make you to commit suicide. A možno, že potom aj ťa prinútim k tomu, aby si spáchal samovraždu. So the devil comes only to kill and to destroy. Diabol vždy prichádza len, aby zabíjal, aby ničil. Jesus comes only to give life and that abandonedly. Jesus comes Ježiš to give. Prichádza, aby nám dával život a aby sme opustili od toho, sa vzdali toho zlého. Whom do you want? Koho chcete? Whom do you want? Koho? Yes. And therefore, let us give room for Jesus. A preto mu pripravme miesto. If I do not forgive that person, excuse that person, then I am giving room for the evil one. Ak neodpustím nejakému človeku, nechávam miesto tomu zlému vo svojom srdci. Every moment I am wasting my life. Každú jednu chvíľku, ako keby mrhám svojim životom. Every moment not given to Jesus is a waste of time. Každá chvíľka, ktorú nedám Ježišovi, je premrhaná. And therefore, let us forgive. A preto odpúšťajme. Because I know I want to be like Jesus. Pretože viem, že chcem byť ako Ježiš. And therefore I forgive. A preto odpúšťam. And I love. A milujem. I got compassion. A mám súcit. And then I become like Jesus. A potom sa stávam podobným Ježišovi. Actually, some time ago, some people called me. Pred nejakým časom mi nejakí ľudia zavolali. And that person had a bitterness towards the highest superior in that place. Bol to teda iba jeden človek a mal cítil takú horko zatrpkutosť vo svojom srdci. Says that person, the person in authority, says one thing but does something else. Cítil túto zatrpkutosť voči nejakému nadriadenému svojmu, ktorý hovoril niečo, ale robil niečo úplne iné. She is not sincere. Nebol úprimný. And this secretary feels angry at that. A on vlastne tohto človeka to veľmi hnieval. See, now let us see that superior who is saying one thing and doing another thing. A tento nadriadený, ktorý hovorí jedno a koná druhé. That she is not sincere. Je to teda nadriadená, nie je úprimná. Now, see, this 26-year-old young lady is there, the secretary. Je tam táto sekretárka, 26-ročná mladá žena. And Jesus is there. Je tam Ježiš. And how would Jesus behave? Ako by sa teda správal Ježiš? She had compassion for this superior. Prejavil by súcit voči tomuto nadriadenému. But what did this young lady do? Ale čo urobila táto mladá žena? I cannot forgive this lady. Nemôžem mu odpustiť, jej odpustiť. She began to hate this superior. Začala nenávidieť túto predstavu. And every day it grew more and more. Každým dňom tento hniev, tá nenávisť narastala viac a viac. And finally it came to a point the devil could sit in the room, in the heart. A prišlo to až do takého bodu, kedy vlastne diabol sa usídlil v jej srdci. Filled with bitterness. Naplnil ju zatrpknutosťou. And then a potom she began to see a devil. Začala vidieť diabla. A dark figure of 7 feet tall. A bola to veľmi taká tmavá postava, ktorá merala asi 7 stôp. Standing near her bed at night. K-
a stál tento diabol vedľa jej postele v tú noc. She began to feel fear. Začala cítiť strach. Therefore she put on light. Put on light. No, zasvietila svetlo. Then there was fear there. A stále bol v nej strach. She could not sleep. Nemohla dobre spávať. These are the symptoms of non-forgiveness. Toto sú príznaky toho, keď neodpúšťame. The consequences of non-forgiveness. Následky toho, že neodpúšťame. Finally we give room for the evil one in our heart. Nakoniec vlastne vytvoríme miesto pre toho zlého v našom srdci. So when I went there, I asked this young lady. Keď som sa spýtal tejto mladej ženy. Have you gone for any occult practice? Prešla ste nejakým okultistickým cvičením, o nejakým okultizmu? Said no. Povedala, že nie. And then I asked her, are you angry with somebody? Potom som sa aj spýtal, hnievate sa na ne? Yeah, I cannot see that superior. Áno, nemôžem vystať tamtú nadriadenú. I said, povedal som, that superior is doing wrong thing. Tá nadriadená robí niečo zlé. So she is not a really mature person. Nie je to úplne zrelá osoba. Spiritually sick. Je duchovne chorá. So should you get angry at that person? Mala by si sa teda hnievať na túto osobu? Or compassion to that person. Práve naopak, pociťuj súcit s touto osobou. Jesus is standing beside you. Ježiš tam stojí hneď vedľa teba. Jesus has got compassion for this person. A ona si zaslúži, aby si pre ňu cítila súcit. But you are filled with the power of evil. Ale ty si naplnená mocou zlého. And you and that person becomes the way I expect. The superior becomes a person the way I expect, sincere and honest in everything. A ty chceš, aby sa tá osoba stala dobrou osobou, aby bola úprimná. And it is not happening. Ale to sa nedieje. So she gets angry. A preto vlastne sa aj hnievaš. Only Jesus can take the sin of the superior. Len Ježiš dokáže odstrániť hriech tej nadriadenej. I cannot take the sin of the superior. Ja to nedokážem zobrať hriech. For that matter, sin of the partner or children or parents. A takisto nedokážem zobrať hriech ani svojho partnera, detí alebo rodičov. That person belongs to Jesus. Ten človek patrí Ježišovi. And I can pray for that person. A preto musím sa modliť za túto osobu. I can forgive that person like Jesus. Môžem jej odpustiť ako Ježiš. So that Christ's forgiveness may go through me to that person. A tak vlastne aj to Ježišovo odpustenie prechádza cez mňa na tú osobu. But I cannot take the sin of that person onto me. Ale nemôžem zjať hriech tejto osoby na seba. Then react to that person. Nesem reagovať na toho človeka. And then I become like the devil. Pretože pokiaľ by som tak urobil, stal by som sa podobný diablovi. And that is the moment the power of evil comes in. That is the moment the power of evil comes to me. A to je práve vtedy, keď ten diabol vojde do mňa. So, when we are not forgiving for a long time, pokiaľ dlho niekomu nedokážeme odpustiť, the power of evil come to you. Tá moc zlého vstúpi do vás. And therefore, if you get angry and forgive and sin, the power of evil cannot come to you. Ale pokiaľ budete odpúšťať, budete prejavovať súcit, tak moc zlého do vás nemôže vstúpiť. So, when we sin for a long time, the power of evil can come to you. Pokiaľ ale teda dlho hrešite, tá moc zlého do vás vstúpi. Or when you break a very serious a commandment very seriously. Alebo napríklad pokiaľ veľmi vážne porušíte nejaké Božie prikázanie. When I kill a person. Napríklad zabijete človeka. Including when you abort a child. Napríklad dokonca keď idete na potrat. The power of evil comes to us. Tá moc zlého do vás môže vstúpiť. And then, dear friends, let's understand the consequence of our evil action. A preto musíme pochopiť následky nášho zlého konania. Our anger allows the power of evil to come to me. Náš hnev umožní zlému vstúpiť do nás. And then what happens? A potom čo sa stane? I don't want to speak to that person. Nechcem sa s tým človekom rozprávať. I do not want to speak ill of that person. Hovorím o ňom zle, ohováram ho. And when I see that person, my face becomes red. Keď vidím toho človeka, tak celý očerveniem. And then you become most beautiful in your life by getting angry and becoming like the devil. A vtedy sa naozaj stávate krajšími v živote, keď celý očerveniete a vyzeráte ako diabol. And we shall take a photo of that and send it to your boyfriend. Mali by sme vás vtedy odfotiť a poslať to vášmu frajerovi. This is my real color. Toto je moja skutočná farba. Do you want to send that? Yes. So,
When you get angry, you are the worst. Pokiaľ sa nahnevate, tak vy ste práve tým najhorší. When you are smiling, you are the best. Ak sa usmievate, ste najlepší. So let us be in full of grace, smile and accept situation. Preto buďme plní milosti, usmievajme sa proti každej situácii. And that is to be Christian. A to znamená byť kresťanom. And then I overcome the desire of the flesh in me. A vtedy prekonám aj všetky túžby, ktoré sú v túžbe môjho tela. I control it and say, Lord, I want to be like Jesus. Dokážem to ovládnuť a ja poviem, Pane, chcem byť ako Ježiš. That is the moment of this victory of the Spirit in me. A toto je práve tá chvíľka takého víťazného ducha vo mne. And that is to be Christian. A to znamená byť kresťanom. And therefore, otherwise, I will give room for the evil one. Ak tak nekonám, nechávam miesto tomu zlému. So do you want it? Chcete to? Your enemy to come inside and destroy you? Chcete, aby vás nepriateľ prišiel zničiť? Yeah. So, now there is a deeper consequence. Je tam ešte hlbšie následok. Since God is love, keďže Boh je láska, when there is hatred, I am not like God. Ak ja cítim nenávisť, tak vtedy nie som ako Boh. Since God is love, is eternal life. Keďže Boh je láska a je to aj večný život, when I am hating, there is no eternal life. Pokiaľ nenávidím niekoho, nie je vo mne večný život. If I die at that moment, can I go to heaven? A ak zomriem, môžem ísť do neba? Exact. Presne tak. So, therefore, I must always keep love in my heart. Preto vždy musím mať lásku vo svojom srdci. Now, otherwise, I lose eternal life. Inak môžem stratiť večný život. With my anger, I spiritually die. Pokiaľ sa hnevám na niekoho, ako keby som duchovne zomrel. And only when I repent and forgive, eternal life comes back to me. A jedine vtedy, keď to oľutujem a snažím sa odpustiť tomu človeku, len vtedy večný život vstúpi do mňa. And therefore, when the spirit of sin comes into our life, a pokiaľ teda aj nejaký duch hriechu vstúpi do našich životov, whatever be the sin, hoci aký hriech to môže byť, first we must repent. Ako prvé to vždy musíme ľutovať. I did not behave the way I should behave. Nesprávam sa tak, ako as a Christian. By som sa mal správať ako kresťan. I disfigured God's image in me. Ja si pretože inak by som si znetvoril Boží obraz vo mne. Therefore, I want to come back and regain the lost image. A ja práve preto mám chcieť opäť znovu získať ten Boží obraz vo mne. Lord, what I did was wrong. A povedať, to, čo som spravil, bolo zlé. I want to change. Ale chcem sa zmeniť. And that's repentance. A chcem sa kajať. And then renounce the spirit of hatred and anger. A samozrejme musíme odmietnúť ducha hnevu a nenávisti. And command that to get out. A musíme mu prikázať odiť. That means I want again love that person. A preto musím dať lásku k tomuto človeku. And then I get reconciled with that person. A vtedy sa zmierim s týmto človekom. And then love that person. A musím milovať tohto človeka. And then you come back to the divine life. A vtedy sa navrátite k večnému životu. And that's what God wants from us. A to je to, čo chce od nás sám so, Pán Boh. So, repentance. Kajúcnosť, pokánie. Renouncing the sin. Aby sme odmietali hriech. Commanding the power of evil, hatred and anger that has come into your life. Chce, aby sme prikazovali zlému, aby opustil naše životy. Restore your life to the old way of love. Aby sme prerobili na život, aby bol to životom lásky. And then make a confession. A aby sme išli na spoveď. Lord, I should have kept peace, but I got angry in my life. Aby sme povedali Pánovi, Pane, ja som mal byť pokojný, ale zrešil som život. I hated an image of God who is called to be like Jesus. Nenávidel som a preto som aj zničil obraz Boha, ktorý bol vlastne odrazom Ježiša. I am sorry for what I have done. Je mi to ľúto. Jesus through the priest says, your sins are forgiven. Ježiš vám cez kniaza povie, vaše odpúšťajú sa ti hriechy. So he seals your conversion. On ako keby zasadí takú premenu do vášho života. And therefore even this decision is required about every sin. A takéto rozhodnutie musíme spraviť ohľadom každého hriechu. And the spirits that come through our sin can be done only through these three ways. A tak iba takýmito tromi krokmi môžeme dostať toho zlého z nášho života. And we must do it as early as possible. Musíme byť najhorlivejší, ako sa len dá. Then we go back to the state of calmness of God. A vtedy si znovu obnovíme taký stav pokoja od Pána. See, that is the kingdom of God. To
To je kráľovstvo Božie. So dear friends, this is our Christian vocation. Toto je naša kresťanská povinnosť, naše povolanie. Now, it's also possible. Je tiež možné. That when you keep this anger for a long time, že keď v sebe uchovávate túto zlosť, toto hnev po dlhý čas, it affects our brain. Môže to dokonca ovplyvniť aj váš mozog. A poisonous secretion is coming out from the brain. Poisonous secretion. Vlastne môže vojsť cez vašu mozog. It joins our blood. Môže prísť vojsť do našej krvi. And it goes to different parts of the body. Môže zapôsobiť na rôzne časti nášho tela. Where the body part is weak, we become sick. A keď sa oslabí nejaká časť nášho tela, vtedy sme chorí. Sometimes it can affect every part of our body. Niekedy sa stane, že to môže zasiahnuť všetky časti nášho tela. So our anger can affect physically. Čiže náš hnev môže pôsobiť aj fyzicky, môže spôsobiť môže sa prejaviť na fyzickom zdraví. Two ladies came to me. Dve pani prišli za mnou. And said, "Father, doctor said I got 1 month or 2 months to live." Povedali mi, páter, doktori nám povedali, že máme 2 mesiace na život. I got cancer. Mám rakovinu. I said, when did you realize that you had a headache? Ja som sa aj spýtal, kedy si uvedomila, že ťa boli hlava? 15 years. Pred 15 rokmi. So I asked, from that 15 years, take back another 5 years. Was there anybody whom you could not forgive? Tak ja som jej povedal, spred 15 rokov ešte odčítaj ďalších 5 a skús nájsť každého, komu si nedokázala odpustiť. Yes, I have somebody whom I cannot forgive. A ona povedala, áno, bol tam niekto. Especially two people. Boli tam dvaja ľudia, ktorým som to nedokázal. That is the cause of your cancer. A ja som povedal, to je dôvod tvojej rakoviny. Because God's love is not there in you. Pretože Boh nie je v tebe. The whole body is become rigid. Celé telo sa stalo akýmsi strnulým. And there is no peace. Nie je v tebe pokoj. The power of evil takes control of your body. Vlastne tá moc zlého ovláda tvoje telo. And you become sick. A preto si chorá. And then I led those people to real forgiveness. A preto som viedol týchto ľudí k skutočnému odpušteniu. And I began to do that from childhood till that time. A začal som už od detstva až dovtedy. And then a potom big burden went away. Veľké bremeno sa ako keby odpadlo. They felt so light in the body. Cítili sa tak ľahko. They were carrying this burden for so many years, causing spiritually, mentally and physically harm. Toľko rokov niesli takéto ťažké bremeno, ktoré im nakoniec spôsobilo duchovné, mentálne a ešte aj telesné škody. Do you want to be a cause for do you want to also suffer like that? Chcete tiež takto trpieť? So, let us choose the sane way of the Lord. A preto si vyberme tú správnu cestu Pána. Therefore, when you forgive, healing is there. Pokiaľ odpustíte, príde aj vyliečenie. If you do not forgive, you are sick spiritually, emotionally and physically. Pokiaľ neodpustíte, ochoriete či už duševne, duchovne alebo fyzicky. And therefore, we are buying sickness and death. We don't forgive, so we are buying back. A preto vlastne si k sebe priťahujeme tú chorobu a to všetko to zlé. Then some people are very happy. Niektorí ľudia sú veľmi šťastní. Doctors, they get money. Doktor, vezmi peniaze. The medical companies, they get plenty of money. Mám veľa peniazy, tak si to môžem dovoliť, zaplatím doktora. And you and your family suffer. Ale vy a vaše rodiny trpia. Do you want to pay more to the doctor? Can't be angry? Chcete viac zaplatiť doktorovi, ale byť stále nahnevaný? And never be healed? A nikdy sa nevyliečiť? Or do you want to forgive and be healed already now? Alebo chcete odpustiť a vyliečiť sa navždy? I cannot make a choice for you. Nikto nemôže za vás urobiť toto rozhodnutie. You have to make a choice. Musíte si vy vybrať. Because by forgiving, you got many advantages. Pokiaľ budete odpúšťať, budete mať veľa výhod. By not forgiving, you got no advantage, only you harm. Pokiaľ neodpustíte, tak nebude tam žiadna výhoda, ale práve naopak, spôsobíte si škodu. You are very reasonable people.
Ste všetci veľmi rozumní ľudia. Therefore you know what to choose and what not to choose. A preto viete, čo si vybrať a čo nie. Do you want to forgive? Chcete odpustiť? Everyone? Všetci? So, this is what God says to us. A preto Pán hovorí. So, we must be mature like Jesus Christ. Mali by sme byť zrelí ako sám Ježiš. Ephesians? V liste Efezanom? Chapter... Kapitole... 4. 4. Verse 13. 13. verš. Kým nedospejeme všetci k jednote viery a poznania Božieho Syna, k zrelosti muža, k miere plného Kristovho veku. We must grow in the full stature of Jesus Christ. Musíme teda dozrieť tak, ako aj Ježiš Kristus, presne v takéto podobe. That is the purpose of my life. To je cieľ nášho života. That is the defeat of the power of evil in me. Musíme poraziť moc zlého vo mne. This is the defeat of the power of sin in me. Musíme poraziť hriech, ktorý je vo mne. This is the life of the risen Lord in me. A vtedy bude aj večný život vo mne. Holy Spirit dwells in me. Duch Svätý prebýva vo mne. The Father dwells in me. Páne, tak môj Pán prebýva vo mne. And then my heart becomes the kingdom of God. A vtedy aj v mojom srdci zavládne kráľovstvo Božie. This is holiness. A toto je svetosť. So, let us practice it from today onwards. Takže robme takto od dnes až navždy. We wasted our life completely. Premrhali sme celý svoj život úplne. But now, let us begin to live like Jesus. Ale teraz začneme žiť ako Ježiš. That's the meaning of your baptism. Je význam v tom, že ste pokrstení. Do you want to be Christians? Chcete byť kresťania? Yes. Áno. Let's pray. Modlíme sa. Lord, Pane, we thank you for this wisdom of yours which you brought from heaven to our life. Ďakujeme ti za túto múdrosť, ktorú si nám priniesol z neba a daroval našim životom. We are living a foolish life so long. Častokrát žijeme život taký bezvýznamný alebo hlúpy život sami. Through your word and example, you showed us how to be mature. Cez svoje slovo a príklad si nám ukázal, ako dozrieť. Today I decide to follow you with all my heart. Dnes sa chcem rozhodnúť, aby som ťa nasledoval po celý môj život. I forgive everyone. Odpúšťam každému. Lord, help me to be like you. Pane, pomôž mi, aby som bol ako ty. We make this prayer through Christ our Lord. Skrze Krista nášho Pána. Amen.